Na seminári v rámci projektu Moderný učiteľ sa mohli zúčastniť všetci učitelia informatiky zo stredných a základných škôl. Pozvanie prijali aj učitelia z Levočského okresu. A čo je programom? Inovatívnosť, moderné vyučovacie prostriedky, využitie informačno-komunikačných technológií vo vyučovaní učiteľa a samozrejme porozprávame si aj o novom školskom zákone, ktorý už beží druhý rok. V súčasnosti by každý žiak mal mať tzv. Digitálnu gramotnosť. A to je pracovať s počítačom, vyhľadávať informácie, prezentovať tieto informácie a komunikovať formou určitých sociálnych sietí medzi spolužiakmi s učiteľom. A to je v podstate témou niektorých prednášok. Mesto Spišská Nová Ves sa počítačovej gramotnosti venuje už dlhodobo. Dalo by sa povedať, že už pred 10 rokmi sme začali s nákupom informačno-komunikačných technológií, ktoré sa samozrejme zdokonalujú a zlepšujú a snažíme sa držať krok s dobou. Zlepšiť digitálnu gramotnosť žiakov má za úlohu aj projekt spoločnosti zaoberajúcej sa výrobou operačných systémov. Projekt nesie názov Notebook pre každého žiaka, čo v praxi znamená, že každý žiak by mal dostať svoj vlastný malý notebook, ktorý by využíval pri vyučovaní. Do projektu sa môže zapojiť každá základná stredná škola, ktorá dokáže presvedčiť rodičov alebo sponzorov, aby jej pomohli získať tieto notebooky. Avšak nie je to len o peniazoch na notebooky, ale je to aj o ochote učiteľov, ktorí musia na sebe pracovať, musia hľadať nové možnosti a spôsoby, ako učiť, tak aby tieto notebooky neboli len teda nejakou hračkou, s ktorými sa žiaci hrajú, ale aby to bol naozaj nástroj, ktorého sa vzdelávajú. Pokiaľ sa spišsko-novoveské školy majú záujem do projektu prihlásiť, mali by nakontaktovať oddelenie školstva na Mestskom úrade. Keď budeme mať výsledok, že sme úspešní v projekte 7SRO, tak určite budeme riešiť tento problém ďalej s učiteľmi informatiky, ktorí sa predovšetkým touto témou zaoberajú. Notebooky by mali byť financované z tohto projektu. Peniazmi by prispelo aj mesto, alebo by boli oslovení súkromní podnikatelia.